Čau, nazdar, ahoj, servus. Tak čo s tým? Ako to vyriešiť? Kam, prečo a s kým? Poďme to poriešiť. Daj aj tvoj pohľad na to, čo tu sa deje, tvoj správny nadhľad. Prečo papaláš sa smeje? Ty z ruky do huby melieš z posledného. Ty ledva prežívaš, ale na nich spoliehaš. Za všetko draho platíš, zdravie si ničíš. Oni jak prase sa majú za tvoje a ty mlčíš. Tak príď to povedať, ako to ty vidíš, ako sa cítiš a čo všetko ty musíš. Máš názor ty svoj, neboj sa ho povedať. Príď a daj príbeh tvoj, nech to vieme porovnať. V krčmových rečiach slová nie sú len tak do vetra. Tam sa pravda nesková, naopak práve sa tam prevetrá. Vyzlečieme pravdu do naha, nech sa kam má ponáhla. Tak poď to všetkým povedať i do sveta pekne vykričať. Za všetko draho platíš, zdravie si ničíš. Oni jak prase sa majú za tvoje a ty mlčíš. Tak príď to povedať, ako to ty vidíš, ako sa cítiš a čo všetko ty musíš. Čakám na odvahu tvoju, že prídeš, že nebojíš sa o podstatu svoju. Za všetko draho platíš, zdravie si ničíš. Oni jak prase sa majú za tvoje a ty mlčíš. Tak príď to povedať, ako to ty vidíš, ako sa cítiš a čo všetko ty musíš. Za všetko draho platíš, zdravie si ničíš. Oni jak prase sa majú za tvoje a ty mlčíš. Tak príď to povedať, ako to ty vidíš, ako sa